Čaute, ja som Matúš a zdravím vás pri Let's Play z Vainglory. Ja som tu zase z... Áno, čaute! No, tak teraz ideme toto vyhľadávať, ako vždycky. Takže, pardon, že takú dobu neboli tieto, ako sa to povie, videá. Lebo som mal už niečo v ten deň a na ten ďalší som už nemohol. Lebo som nestíhal. No tak ideme teraz na to. Sekundičku, mám tu niečo takto. Ja si tu zväčším. A ideme rovno do toho. Takže našla sa nám práve teraz hra. Tak ideme na to. Ja tentokrát budem Fortress. Čiže tento. Dá sa podať. Ja budem buď Blackfeather, alebo Samu, alebo Vox. No, vyberiem si Blackfeather. Vždycky s ním som dával také killy. No teraz musíme len počkať, kým si oni zvolia. No tak bude to. Dúfam, že to nebude taká hra. Jop. Aj oni majú Fortressa. Hej. Ale my nemáme moc. Aký má skin on má. Tu kokos, to čo má za skin? Taký chcem. To má na koho? To má na Fortress. Ježi. To si môže. Ako vlastne funguje to? Čo? Že kupovanie skinov, alebo co sa ti... No pôjdeš do skinov a tam zbieraš tieto kartičky. No a podľa toho sa ti tak kúpi skin. Si môžeš vyrobiť, ak budeš mať na to dosť kartičiek, alebo si ho kúpiš za tie IC. Ja za chvíľu budem mať na Jewel skin. A koľko máš tých zlatých? Tých zlatých mám asi 100 dačo, nie veľa. Ale ty si získal 100, ty lakér. Hej, on chvíľku predtým, ako sme začali natáčať, si otvoril čestku a hádajte, čo z nej vypadlo. 100 tých jeho coinov. A tu už kde si vlastne? Ktorý si? Ty si Sav? Nie. Nie, ja som v džungli. A nie, ty si na lejne. Ja som džunglovi, čiže mám chodiť po džungli. Ty máš byť na lejne a niečo a tam. Nie. Dobre, mám ja regeneration. A ja 9, ja som tiež taký, nie, džunglový. Nie, ty si tento, ty si lejnový, ty máš lejny si brať. Dobre. No choď, ja toto zabijem zatiaľ monstra. Ale jak sa byť s tebou? Ak by ma napadlo takto. Veď tam máš Sava. Ako Savo. Ten není dostatočne silný. No tak poď so mnou, tam niekde blízko by mohli byť nepriatelia a mali takú, ten je tiež džunglový. Počkaj, idem si voľačo kúpiť. Dobrá, ja. Kúpim si mini, flare. Ja si kúpim Hellcoin, potion. Dobre. Nakúpené. Dvakrát si ako kúpil. Poďme sa tuto popozerať, mohol by to byť nejaký nepriateľ. Ideme na lejnu okamžite. Budeme brať z lejny. A tam sú všetci. Ako keby to hrali poprvýkrát v živote. Ja sa skriem. Ako správny vlk. Ale no tak. Skoro som ho dal. Teraz sa kryj. Bež. Kryjem ťa. Ježín, Nie, idú do mňa. Skoro má to dielo, alebo čo to Kryj ma, Sav. Ale! Ne. Ja radšej idem do džungle tu. Alebo sa schovám do kríkov. Schovaj sa, tuto sa chvíľku dohealuj. Tam je jeden blízko, ja sa bojím. Ja sa idem teleportovať domov. Nejdem mu pomôcť s takou. Počkaj sekundu, len tohto zabijem. No tak nie. Zdrhaj. Zdrhám. Sleduj týmto tlačítkom, aha. Nie, idú po mne. Kryma. No, Fortress versus Fortress, ale vyhráva slabší. Yes! Vyhral si! Super, aha, týmto sa teleportujem.
Týmto, aha. Tak to stlačím a chvíľku počkaj. No tak si rýchlo Ty kúpim. kokos, ten sa už zabil teraz, nie? Hej. Som to nevidel. No, ty. Ukáž, ako to vyzerá toto. Ale dal som ho. Dobre, ty. Sa mi darí teraz. Dobre, ty máš pekné. Jeden kill. Čo, počkaj, nie. Ty máš jeden. Ty Som ti ho máš... čorkol. Ja mám tiež jeden. Ty si... Dobre, poď, ideme. Ale mne sa ešte nedobil život. No tak si daj ten Heligon Force. Ja do kríkov dám miny. No to občas ľudia... To je mega, nie? To ma najviac naštve, keď sa idem schovať do kríkov a tam sú miny. Bacha, tam sú traja všetci. Nechod na nich. Zdrhaj. Ja dám sem jednu pre istotu. Dobre. Musíme sa nejako cez nich dostať. Ale... Ide po mne. No poď sem do kriačku. I need help. Ale si v mojich rukávkoch. Zdrhaj späť. A nie, môžeš. Dobre, ty Ale skoro to tam bolo, skoro. Ja sa radšej teleportujem. Kto? Kto vstúpil na mínu? Nie? Hej, musel. A to je ten Sal? Či nie Fortress? Tak sa ukáž. Žije po ňom asi, nie? Dobre. Ja radšej utekám. Idem sa... Choď. Tak. Ja mám ešte žiadnu smrť, dobre ja? Dobrý ty. A idem na nich. Tak. Dobre. Idem aj so Saulom. Ne, tak nejdem na nich. Sú nusáci. A jeden má srdiečka zo mňa asi. Je zamilovaný do mňa. Hej? Hej, jeden má srdiečka. To proste tento charakter robí, že keď na niekoho zautočí, no tak máš srdiečka. Neviem prečo. Trngnutie. Ale toto nedovolím! Nie, zlý smer! Toto nedovolím! A čo ako ja už som mŕtvy? Zdrhaj! Ja som to skoro mal. Skoro som toho. Jasné, všetci vieme. No tak, poďme. Zozadu? Nie? Zozadu ho napadne, pekne. Takto. Nechcel by si? Je po tebe, mrtka. Je po tebe, ale skôr po mne. Ale... Nechcel by si to natočiť aj na svoj kanál, ako? Zatiaľ tam máš len uvítacie video potom. No hej, ale ako sa mi nedá vydávať videá. Ako nedá? Neviem, že chyba v nahrávaní mi tam píše. No tak si stiahni taký poriadny screen recorder. Aha. Lebo ja to robím len cez, vlastne, ktorý mám v mobile. Tu tak... defaultnú. No, screen record, no. Ale, no tak. Nie, že si ako každý... A nie, že si ako každý, no, stiahnem one. Tak sa volá tá ona. Čo? Čo takto natáča aj vlogy. Také šitné úplne. Nemám ani poňatie, o čom hovoríš. No ve ten screen record, ale... Cez... Neviem si povedať, ako to volá. Zdrám! Ja idem do útoku ako správny Tak asi nič, že? Jer. Ale už ma pomaly Ne, ja za chvíľu umriem. nakupujem. Nakupujte hezky ček. Ne, to ja prečo za to... Nogi aj oštrec. Všetci idú po mne. No nie! Nie, Saulovi sa začal... to si robíte prdel. To si robíš! Čo? Ako ste mohli vidieť, ja som sa bránil. Ty si myslíš, že tu dačo... Nemusí stále klikať, stačí len raz, ono ti to bude útočiť. No čo sa ma bojkáš? Nie,
tak nič. To je jedno. Aj keby som mal minimum. Dobre, dám do krikov míny. Len kebyže... No choď. Konečne mám svoj ten najlepší. Toto je fakt super. Toto, aha. Ja som mal dneska tohto, keď som... Nie, mne sa to zase buglo. To neznášam, keď sa stane. Stáva sa to aj tebe, sleduj. A nahráva to? Ono to ako nahráva, len ono sleduj. Ono sa mi toto, ako keby ma to vyhodilo na chvíľočku a zase ma to potom pripomína. Nie, mne sa to nestáva. Si robíš prdel, to sa Nie. len nestáva? Nie. Zase ten oný. Ten oný vypustil vlkov? Hej. To ja chcem mať, bože, taký skin. Kde ja som prežil? Obyčajne som mŕtvy. Už len troška je po gulometiku. No, pocav. Je po ňom. Jo, zabil som! Dobrý ty. Dám ti. Ale ja idem domov. A domov! Čau, práve som sa aj ja spávnul. Fajn, už môžem ísť. Počkaj, ešte sa dohylujem a môžeme ísť. Môžeme. Šprintuješ? No, Batman. Idem pomaličky, už sa pritulujem. Áno, ku komu sa prituluješ? K svojmu šťastiu. To je ten vlk sprostý. A ja nechcem, aby išiel po mne. Krima! No, ja toto už... Ale... Tak No nič. poďte vy. Nechcem povedať čo. Umrieš. No čo. Prečo oni sú hrozne silní? To si prišlo len teraz na to. Oni sú hrozne. Yes! Zabil za... Nie? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Počkaj, ukáž, čo sa tu deje. Zabili ich. Ideme tam? Oni chcú vybrať tie... Do toho! No nie, ak tam náhodou kraken, nie? Nie, krake nie ešte, tam je mimoň mine ešte. Aha. Idem na to. No to prči. Čorkujem im to. Ako Áno, ja som im čorkol! Hej? Hej, aj my sme za to dostali. Ty si king. Sav krivá! Kde si vlastne? Aj tu je jeden gold mine. Výborné. Tu si Matúži. Ale bolo to super, ja som im A to... tu je, poďme zničiť tohto. Nie, toho som im práve čorkol. To bola sranda. Ja som po ňom vybehol a útočil a čorkol som im ho. To čo mám Tam je ďalší hore. Ale... Pomáham ti. Ale ja som vyvolal vlkov. Super, ja ti tiež pomáham k tomu. Aj ten S vlčík. tými vlkmi. Zabil som ho. Bacha, tam hore je ešte. Nakúpim si dačo. Ja idem po ňom. To pikla. Čo? Tu už máš 3 zo 4? Bože, ja som ešte ani jedného nezabil. Nie, ja mám 3 killy a 4 smrte. Bože, ja som tam dal mínu, ja som... Aha, koľko mimo ňou? Oh shit, nie, ty zomrieš zdraj. Čo to má Teba zabili mimo nich. Tak... Ale keď ich tam toľko bolo. Ešte boli ejsnutí, to sú silní hrozne vtedy.
2, 1. Šupa, hop. Ale už idem teraz. No tak poď, konečne. Bacha, tam je Ringo, to je Ringo Star. Nie, ty vlci sprostý, retardovaný. Ježín, tento ohník vlčí mi tu pobehuje. Yes! Konečne. Ale ja umriem. Naozaj. Ha. Všetci idú po ňom, má šancu vyhrať. On zdrhol čurák. To je taký... Ale idú po ňom, už idú po ňom. Choď po ňom, teraz. Skôr než ich zabije, choď po ňom. Tak, nič už zmizli. Ale, a zabili ma. Ježín. Ježín, to je. Toto je naozaj na kopito. Toto je fakt ťažká hra, musím priznať. Ťažká. Takže sa schovám teraz do kríčkov, som tu so Savom v kríčkoch a mám tu svoj ostrý meč. Prečo nám sem voláš? Čakáme, kým prídu? Sú hrozní oni. Oni zobrali z Goldminu. Ideme po nich. Niekde blízko sú. Cítim ich. Jej, kruci, už ich cítim. Je po mne. Ale vlci sú nažive. A nie na mínu teraz skočia iba. Nie. Ty čo robíš? Zdrhol som. LTT som Oni nám čorkujú Millen Mine. Aha. Ježin, ja už ich... Naozaj. Ty kokos im ho... už ho zabili. Zdalo sa mi, že im nejde zabiť ho. Ty nenáš? Ja nenáš. Poďme na to. Toto je náš Millen Mine. Kedy už konečne vyhráme, akože? No do pekla, oni unleashli Krakena. Ježinkové husličky na nebi. Tak toto sme v inej. Vriti! Nie, prosím, Boh, nie. Prosím, nie. Zdrhaj! Čo si robím? Ono ty si sa skoro ani nepohol. Lebo som sa chcel spavnúť na spawn. Ale... To ti nejde, keď na teba útočia. Ježiš, to som... Akože sme v nebezpečí, kamarát. Som moc silný. Dobre, ja toto už kašlem. Prehrali sme. Dobre, ja ich... Ježiš, jednu ranu ešte tak gulomec. Ty kokos. Ja mám dosť. Ešte zabijem ja tohto tu čuračka. Ty kokos! Zničili nám všetky gulomety. Dobre, ale ja ich zabijem a pôjdem na Krakena. Tak to trošku zle dopadlo pre nás, lebo na chvíľku som to musel ako trošku spomaliť, no tak. Nevideli ste, ako nám zničil ten Kraken kryštál. Tak my sa s vami lúčime. Našiel si kartičku? No, to je na prd. Naozaj? Keď otvorím dennú čestku. A Vilax voláky. Jo, dostal som z Broken Doll Alpha. Water in the kitchen drawer. A ak vyhrám Battle Royale, tak môžem získať nejakú čestku.
Ale kde sa mi dávajú tie skiny? Matúš? Skiny, aha, sleduj tu. A tu, hej. Skins a tu máš nejaké. Ježinkové! Na Aha. nebi. Ja za chvíľku budem mať kilajulu. Ježin, toto strašne chcem, potom vždycky túžim. Po čom? Po tomto. No sleduj, aha. Ja ešte získam 4 karty, ja mám kilajulu 9000, aha, ešte toto a toto Ty sa už získam. nerozlúčil? Ty už si zrušil nahranie, že? Nie. To len trošku ako len tak na záver. Takže hra sa trošku nepodarila, no čo. Uvidíme. Majte sa krásne a hojte.